A to také nie sú dobré, keď tak dá. No. Vyzerá to ako telka. Ja s tým kúkajú bola. Viem. Kolumbie. Pesko. Ja to dám takto prejsť. To otevřu o jeho košík. Já mu tam dám to. Tak múky. Nie, kľudne. Môže. Co to je a práce dneska? Môže, ale nemám. Brno. Nemal by som. Viem. A viete, koľko si udelať fajšia? Pri dýchaní. Dýchaní, to vie? On to vlastní teda. Áno. No, tak Fajčí, nedýchuj. tak vám sa uvedomé to dýchanie, alebo to zráži, ako som dýchovaný a dokonca keď vydýchnem to vydých, potom to má všetko. No. Tak je to aspoň kúzňa. A neskúšal si to dýchanie a meditovanie bez tej cigarety? Skúšal, to nie je to ono. Je to? Hej? No. Ale to aj zapal. Ale už kvôli fajčiť. A jo takhle, já jsem myslel, že to je Pokračujeme. Ale teraz fajčiť. Ale začal som kvôli tomu, že som potreboval. Ale je to na teba, nevadí to? Dobre. Keď nemám taký som povedal. Ty nefajčíš? Si prestala? Nie, v živote som nefajčila. Já právě ho To je hledám. dobré. Debilina. Vianočné bule. Martin, to letě. Tohle byla zoologie. Kameruješ? Áno. Chodievajú ľudia aj rovno pod tú sprchu? Ja by som to chcel vyskúšať. No. To je taká masáž asi. Vodní bezobraz. Keď bude tá fľaša prázdna, tak vtedy to podľa mňa pôjdeš spraviť. Všechno v letě. S tím, že třeba... Keď tú vodu ohrejete na 30 stupňov, tak kľudne sa tam aj osprchujem. No prostě na notebooku tom měl a musel to... A to je čistě, a to mě hrozně